tým tu teda sme spravili trošku, že sme to nazvali, že nadprirodzená služba, aby všetci prišli, lebo to všetci chcú. Všetci túžia po nadprirodzenej službe, ale budeme o nej hovoriť. Ja sa vás tak spýtam na úvod, že čo je podľa vás, a to nie je žiadny chyták, hej, aby ste sa nebali, čo je podľa vás takým prejavom alebo znakom toho, že niekto slúži nadprirodzenou mocou? Alebo že sa dejú nejaké nadprirodzené veci? Čo je toho znakom? Hej. To nie je žiadna súťaž, ani skúška, ani chyták. Normálne ma to zaujíma. Čo si myslíte? Nikto si nič nemyslí? Tak si dáme 10 drepov? Takže ešte raz. Čo si myslíte, že čo sú také znaky toho, že sa nejaká služba deje nadprirodzene? Zázraky sa dejú. Myslí si ešte niekto iný, že sa dejú zázraky pri nadprirodzenej službe? Tam vidím nejakú hlavu, sa kýve takto. Aj môžete zvihnúť ruku, hej. Viacerí si to myslia. Ešte nejaké iné nápady, názory? Prináša to radosť a pokoj. Tu, niekde. Stejné. Takže dvakrát. Božiu prítomnosť ľudia zažívajú. Ešte nejaké veci vás napadajú, ktoré sa dajú zažiť pri tom, ako sa deje nejaká nadprirodzená služba? No, poďme ešte, skúsime niečo. To promieňuje takové tie beznadejné situácie. Ešte raz, prepáč. To promieňuje beznadejné situácie. Že sa Boh premieňa beznadejné situácie, áno. Super. To sú... Keby tu mám nejaký flipchart, tak to tam môžem napísať. Samé skvelé veci. Ešte. Proste sa ľudí modlí. Samé dobré veci. A ja si myslím, že každý jeden z nás by sme toto chceli, aby sme toto zažívali. Že? Aby sa beznádejné situácie menili. Aby boli možno ľudia uzdravení, aby sa obnovili vzťahy, aby sa možno rozpadnuté rodiny dali dokopy, aby neviem čo, aby naozaj sme zažívali radosť, lásku a pokoj Ducha Svätého a tak ďalej. Chceli by sme to? Ja to teda chcem. Chceli by ste to aj vy? Chcete to aj vy? Super, skvelé. Ale dnešná téma je modlitba chvál. Ako to s tým môže súvisieť? Keď sme hovorili v tom prvom vstupe o tom, že napríklad, že ja vždy hovorím, že ja sa nemodlím preto, aby som sa mal, pretože sa mám dobre. Nejdem chváliť Boha preto, lebo mi je dobre, lebo mám dobré pocity. Aj vtedy, ale idem za Bohom preto, pretože viem, že pri ňom toto všetko je. Že pri ňom je ten pokoj, pri ňom je tá radosť, pri ňom je to odpustenie, pri ňom je to prijatie, pri ňom je to uzdravenie, všetko, čo potrebujem. A práve to, že vstupujeme do modlitby a že vstupujeme aj do uctievania chvál, čo je taká naozaj, môžeme povedať, taký aktívny druh alebo aktívna forma modlitby, že to naozaj niečo vyžaduje z nás, že musím niečo so sebou spraviť, hej, lebo máme aj druh modlitby, ktorý možno nie je tak aktívny, napríklad adorácia. Aj to je potrebné pre náš život. Aj do toho potrebujeme vedieť vstupovať. Ale keď sa rozprávame o chválach, je to niekedy veľmi ťažké, veľmi náročné prekonať ten svoj pocit, tie myšlienky, všetky, ktoré mi tam idú. A je to taká, a zvykneme to tak pekne hovoriť v našich kresťanských, katolických kruhoch, že je to taká obeta. Obetovať niečo znamená, že sa musím premôcť. Že ma to niečo stojí. Keď Dávid chcel obetovať Bohu zmiernu obetu, pretože šiel anjel moru, ktorý zabíjal ľudí a vedel, že Dávid má priniesť zmiernu obetu, tak tam prišiel človek, ktorý povedal, ja ti dám túto to pole, dám ti to, tie zvieratá, všetko ti dám, tú obetuj. Pre toho človeka to bola česť, aby král mohol obetovať.
aby královi mohol dať všetko pre jeho obetu. Ale Dávid vtedy povedal jednu vetu. Povedal, nebudem obetovať Bohu niečo, čo ma nič nestojí. Nebudem obetovať Bohu niečo, čo ma nič nestojí. A modlitba chvál naozaj nás niekedy niečo stojí. Obzvlášť hudobníkov. Hej, hovorí sa taký vtip. Nauč dieťa hrať na hudobnom nástroji, nikdy nebude mať peniaze na drogy. To je vtip. A rôzne iné varianty. Ale naozaj, nás to mnohokrát niečo stojí. Zimu v kostole. Vstať ráno. Alebo neísť spať večer. Zostať na modlitbe. Či už spoločnej, alebo sám. Nás to stojí niečo. A to je obeť chvály, to je obeta chvály. Keď prinášam Bohu niečo, áno, niečo ma to stojí, je to aj nejaká bolesť, je to nejaké sebazaprenie. A táto obeť má svoj význam. Už Pán Boh nás nevolá, aby sme tu zabíjali nejaké zvieratá a prinášali krv a neviem, proste aké iné druhý obiet sa robili. Už nie. Už táto obeta je dostačujúca na to, na čo sa robili obety napríklad zvierat. Ježišova obeta je dostačujúca. Ale Boh nás pozýva, aby sme prinášali obeť aj inú. Na jednom mieste sa, myslím, že to v 12. kapitole listu Rímanom, že ide o duchovnú obeť, ktorú máme prinášať. Hoci sa toto deje fyzicky, je to duchovná obeť. A preto, keď hovoríme, že obetujeme obetu chvál, tak je to práve o tom, že prekonávam sám seba, prekonávam teraz moju emóciu. Som strašne nahnevaný na niekoho. Strašne ma vytočil nejaký kamarát, kolega, manžel, manželka, deti, rodičia. Niekto ma vytočil. A s týmto môjim, hej, taký som nahnevaný. A teraz mám prísť pred najlepšieho, dobrého, svätého Boha. Wow. Teraz čo s tým? Čo s tým? Musím prísť, musím srdci odpustiť, musím sa pokoriť, musím povedať, Bože, áno, je to môj hriech, alebo je to moja chyba. Je to obeť, lebo v úvodzovkách konám násilie sám na sebe. Je to obeť. Ale keď sa vrátime k tomu, že práve aj touto službou môžeme spôsobovať to, že sa dejú nadprirodzené veci, že to môže byť nadprirodzená služba. Ako je to možné? Prečo to spájame s obeťou? Prečo to spájame s niečím takým náročným, ako je obetovať? Veď to príde, veď to je také, vyhrievam sa v lúčoch Božej slávy. Zaiste máte Biblie vo svojich rukách, na ktorých si môžete nájsť Evangelium podľa svätého Jána, 15. kapitola. 16. verš. A tam je taká jedna úplne, že notoricky známa veta, ktorú povedal Ježiš. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie a aby vaše ovocie zostalo. Toto je veta, ktorú zaiste mnohí poznáte. A častokrát sa proste tu skončí. Aby vaše ovocie zostalo. Koľkokrát ste to už čítali? Koľkokrát ste to už počuli v Božom slove? Veľakrát. Lenže tá veta Ježišova pokračuje. A ja vám poviem, že som si až z hrôzou uvedomil, že ako častokrát som tieto dve veci oddeloval. Ježiš pokračuje, Ježiš nekončí, že aby vaše ovocie zostalo. On hovorí, aby vaše ovocie zostalo, aby vám Otec dal všetko, o čoho budete prosiť v mojom mene. Wow. Ježíš nám hovorí, že jeho Otec, náš nebeský Otec, nám
je pripravený dať všetko, o čo ho budeme prosiť v Ježišovom mene. Rozumiete to? Čokoľvek budeme robiť a budeme pritom prosiť Boha v Ježišovom mene, on nám to dá. Ale kedy? Keď budeme prinášať ovocie, ktoré zostane. Keď budeme prinášať ovocie, ktoré zostane. A to je tá obeť. To je tá obeta. Na to, aby to zrno prinieslo ovocie, no tam nie ovocie, ale teda úrodu, musí zomrieť. Musí sa obetovať. Ako Ježiš sa obetoval za nás, aby priniesol mnohonásobnú úrodu. To je tá naša obeta. To je to, že prinášame ovocie, ktoré zostáva. Prinášame ovocie vernosti, ovocie vytrvalosti a to je teda naozaj obeta. Pretože nič rýchlo kvasené, okrem burčáku, za veľa nestojí. Či? Pozerám sa, neviem, prečo sa pozerám na vás, ale... Čo nič nestojí, za nič nestojí, tak sa hovorí u nás. Čo nič nestojí, za nič nestojí. Všetky najväčšie veci, všetky najúžasnejšie veci, všetky najpotrebnejšie veci stáli nejakú obetu niekoho. Neprišli zo dňa na deň. Neprišli. To, že dnes tu sme, to, že dnes tu sme, že máme toto krásne stretnutie, že tu zažívame toto spoločenstvo, že sme tu mali spolu modlitbu chvál, že sme tu naozaj zažívali a zažívame Božiu prítomnosť. Je to vďaka ľuďom, ktorí sa preto obetovali, stávali o 5. ráno, pripravovali to niekoľko mesiacov, nespali celé noci, niekto sem prišiel, otvoril to, je tu kňaz, ktorý nás sem pustil, ktorý nás tu hostí, ktorý je tu náš hostiteľ, tak poviem. Niekoho tu niečo stojí. Tak to proste funguje. Keď sa narodí dieťa, tehotenstvo trvá 9 mesiacov. To tiež nie je zo dňa na deň. To tiež niečo stojí a chvíľu to trvá. Ale práve to, že sme vo veciach vytrvali, to, že sme verní, Boh neuveriteľne oceňuje. Ak to točím naopak, Boh povedal slovami proroka Samuela, teraz to budem len parafrazovať, môžete si to nájsť, teraz neviem presne, kde to je, je to niekde v prvej Samuelovej knihe, keď hovorí Samuel Saulovi, že Boh nenávidí svoju vôľu ako hriech čarodejníctva. Wow. Svoju vôľu a neposlušnosť nenávidí ako hriech čarodejníctva. Hej, my kresťania, čarodejníctvo, to je strašne zlá vec. To je jasné, to nechceme, to nikto nechceme. Ale svoju vôľa, neposlušnosť, urobím to, čo chcem, kedy chcem, ako chcem. A Boh hovorí, že on to nemá rád. Boh oceňuje vytrvalosť. Boh dokáže vďaka poslušnosti a vernosti neuveriteľné veci. Pretože bol poslušný až na smrť na kríži. Preto ho Boh povýšil a dal meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno na nebi, na zemi, v podsveti, aby každý jazyk vyznal, Ježiš je Pán na slavu Boha Otca. Pre jeho poslušnosť. Pre jeho vytrvalosť. Pretože posluchol. Pretože neúhol.
Ani jeden deň. Toto je nadprirodzená služba. Viete, čo sa deje to nadprirodzenou službou? Pred pár dňami som si čítal, je to tiež, myslím, z prvej Samuelovej knihy, o Dávidovi, ako sa schovával pred Saulom. A tam je o ňom napísané, že keď sa pred ním schovával, že sa k nemu zbehli všetci, ktorí boli zahorknutí, ktorí boli v dlhoch a ktorí boli nahnevaní. Inými slovami, možno nejakí zbojníci. Dávid ich od seba neodohnal. Viete, čo z nich spravil? Svojou vernosťou. On z nich spravil bohatierov. Oni sa potom stali bohatiermi. Nehociakými. Dávid bol prvý, ktorý zabil obra. A potom títo, ktorí boli v dlhoch, ktorí boli v horkosti, ktorí boli nahnevaní, boli premenení pri Dávidovi. Verím, že aj skrze chválu. A toto je tá nadprirodzená služba, v ktorej my sa nachádzame. Alebo sa nenachádzame. To, že ideme zo dňa na deň, verne, z hodiny na hodinu, z mesiaca na mesiac, z roka na rok a prinášame ovocie, ktoré zostáva. A to ovocie, okrem iného, všetci isto poznáme, ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovivavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, zdržanlivosť. Proti tomuto zákona nie je Galatianom 5. kapitola. Toto je to ovocie, ktoré zostáva. Aj toto je to ovocie, ktoré zostáva. Toto je to ovocie, ktoré v nás zostáva zo stretnutia s Bohom. Zo služby chvála, ktorú robíme, ktorú robíte, v ktorej stojíte. Ktorú som dnes mohol zažiť a mohol som z nej čerpať. Toto je to ovocie. Mnohokrát sa ľudia pýtajú, robím to dobre? Idem správne? Robíme to dobre ako spoločenstvo? Ako to mám robiť inak? Ja sa vám spýtam, aké máš ovocie? Ide z toho pokoj? Ide z toho radosť? Zažívajú ľudia premenu? A v dobrom poviem, je jedno, ako to znie. Je jedno, či sa niečo podarí, či hráte najnovšie pesničky alebo najstaršie. To bol teraz stredu, teraz naposledy stredu. Áno, túto stredu. Som videl chvály na našom otvorenom stretnutí. A ani som si to neuvedomil a potom mi jedna známa poslala správu. Ďakujem ti za tvoje chvály. Také staré pesničky, to už som dávno nepočula, ale v dobrom, hej? A ja som si to neuvedomil. Je to úplne jedno, keď si to Boh používa. Pretože prinášame obeť, pretože nás to niečo stojí, pretože chceme byť verní, chceme byť vytrvalí, pretože chceme byť poslušní, pretože to Boh miluje. A to, čo sme si povedali na začiatku, to všetko chceme. Áno, chceme zažívať tú zmenu. Chceme zažívať tie veci. To, čo hovoril Štefan. A takýchto príbehov som počul mnoho, mnoho. Keď niekto prišiel a nič nerobil, len tam sedel. Nič sa nemuselo diať. Boh sa ho dotkol. Boh sa ho dotkol. Len pre vernosť nejakých ľudí, ktorí to robili. Verne. A možno aj nevedeli, čo sa deje. Prednedávnom, pred pár mesiacmi, mi napísal jeden človek. Ja som už aj zabudol, že ten človek existuje. A napísal mi, vieš, a teraz vytiehol nejaký rok, 2010 alebo niečo podobné. Tam si vtedy toto a toto na tých chválach povedal. Ja som neprišiel za tebou ti teda povedať, že to je pre mňa. Ale veľmi sa ma to dotklo v tom, čo som potreboval uzdravenie. My nevieme, čo sa deje. Ty netušíš. Ja netuším. Ale Boh tú našu vernosť odmeňuje tým, že sa dotýka ľudských srdc a mení ich. A to je tá nadprirodzená služba.
A mnohokrát zažívame to, že Boh mení v prvom rade naše srdcia pri službe, že? Niekedy odídeme sami o mnoho viac požehnaní ako možno tí, ktorým sme slúžili. A ja dám ešte slovo Štefanovi a potom na záver sa ešte budeme znovu chvíľočku modliť. Ja by som vás chcel ešte pozbudiť s dvoma takýmito vecmi. Jedna vec bola to, že keď som zažil to obrátenie a vedel som, že Boh je živý a chodil som už na chvály. Z druhej stránky nemal som až také dobré základy určite ako vo viere a nebol som taký pevný. Ale že nakoľko tá moja choroba, tieto veci zasiahli aj moje manželstvo vtedajšie, tak vlastne žena po mojej druhej hospitalizácii vlastne odišla do mňa, podala žiadosť o rozvod a rozviedli sme sa. Nemali sme deti vlastne z toho manželstva. No a to bola ďalšia vec, čo ma poznačila nejakým spôsobom, lebo v tej dobe, a myslím, že aj teraz už to nie je až taký problém, ale človek sa cítil v cirkvi ako černá ovca, že nakoľko bolo rozvedené a takisto ma to zabraňuje chodiť sviatostiam alebo žiť sviatostný život a to je náročné takto žiť vlastne v katolíckej cirkvi. A bolo veľmi zaujímavé pre mňa, že keď som zažil to obrátenie, stále som veril, že to manželstvo sa napraví, však Boh je dobrý, nie? Tak už som na dobrej ceste, už to bude dobré všetko. A modlil som sa za to a hľadal som aj kontakt naspäť na svokru, na bývalú ženu. Oni sa nechceli so mnou stretnúť. Dokonca ona vôbec nie. A svokra povedala, že aby sa aj nevolávala, alebo takto. A bolo zaujímavé zažiť to, že som sa dozvedel. Mi povedala nakoniec, že ona sa znova vydala. Vydala sa do Čech. A mňa to úplne zlomilo. Mňa to tak zasialo, že hovorím, že tak jak to je? Čo je pravda? Jak to mohol Boh dovoliť vôbec? A viem, že to bolo tak po obede, keď som sa to dozvedel. A my sme mali také nočné chvály v takej kaplnke, v Katarínke na Michalske, to je také frekventované miesto v Starom meste. A vždy sa začínali večer o 10:00 a boli do rána, do 3:00, alebo nad ráno o 3:00 skončili. A ja som tam mal ísť večer o 10:00. Ja som rozbitý bol na kašu, že teraz čo mám robiť? Tak prvá ma napadlo, že kúpim si fľašu koňaku a že dám sa dole. A bol som už tak rozhodnutý, však KB-čko je dobrá značka, že si to zoberiem. A jak som išiel, ja pamätám sa, že išiel som tak z obchodu a hovorím, že nie, že to nie je správny postoj, že ja idem Boha chváliť. A to bolo takisto, že dobre rozhodne, a ja som to necítil. Ja som bol nahnevaný, ja som bol rozbitý, ale jednoducho určite to bola aj môže aj milosť, ktorá pôsobila v mojom živote, vlastne som išiel na tie chvály. A poviem vám, že večer od 10. do 3. sa moje srdce úplne premenilo. Že ja som to prijal, ja som mal v srdci pokoj a dokonca som jej aj žehnal. A ja som povedal, že Bože, však Ty vieš, čo je pre mňa dobré a ja sa Ti dávam do Tvojich rúk. A nakoľko aj tie udalosti, ak sa rozbehli, tak samozrejme požiadal som žiadosť o rozluku. Bolo mi uvoľnené po skoro rok to trvalo, dosť dlho to trvalo chodiť sviatosťam a viem, že aký to bol pocit, že mať živú vieru a nechodiť sviatosťam, to bolo veľmi náročné pre mňa. A keď mi to povolili alebo uvoľnili to, tak ja som bol jak v nebi, ja som bol tak šťastný. A že to je obrovská milosť, že my môžeme príjmať živého Ježiša a takisto aj chváliť Boha na chválach. A mal som takú predstavu, že tak to je dôsledok mojich hriechov a ja už takto skončím, že toto je môj život a ja sa porúčam vlastne Bohu, že budem mu slúžiť, však som takto odkrútil skoro 10-11 rokov a že takto asi aj zomrem. A zaujímavé bolo, že za tých 10-12 rokov viac z iných strán prichádzali rôzne pobudy, že čo keby si to dal na cirkevný súd, že niekto prešetria, že či to manželstvo vôbec bolo platné a tak ja som povedal, že nie, to je môj hriech, to takto dopadne a to je dobré. A hovoril, tak dobre, však nie kvôli sebe, tak kvôli aspoň tej žene, keď ona sa vydala, aspoň môže byť uvoľnená, že môže mať znova sviatočné manželstvo. A ja som to nechal, tak ja som to neriešil. Raz sme boli na jedných chválach, na takom medzinárodnom stretnutí na Slovensku, a bolo to o rodine, o deťoch a Boh sa
silno dotýkal mojho nútra a znova som počul ten vnútorný hlas: Štefan, že ja mám s tebou iné plány. Ja som celú tú konferenciu ľudia preplakal. A preplakal v tom zmysle, že aj keď hovorili oznami, aj keď boli chvály, aj keď boli prednášky, to je jedno, ja som plakal v kuse. Furt mi tiekli slzy, lebo ja som zažil, že Boh mi hovorí, že Štefan, ty nehovor, že nakoľko ja môžem byť dobrý. Ty nedaj hranice mojej láske alebo dobrote. A bol som konfrontovaný s tým, že nie som lepší, jak tí Izraeliti, ktorí prešli cez Červené more. Ja som mu nedôveroval. Som povedal, že to sa nedá. To neexistuje, to ja nemôžem dostať. A čo keď to nedostanem? Čo bude so mnou? Zažijem sklamanie. Strašne som to riešil sebe. No a nakoniec som urobil to rozhodnutia. Bolo veľmi zaujímavé, že Boh ma jak viedol cestu. Všetko sa dalo, všetko som pozbieral, doklady, papiere, všetko sa odozdalo. Veľmi dlho to trvalo, skoro 4 roky. Strašne to bolo pre mňa náročné, vždy som bol v takom napätí, že čo bude, kým neprišli tie papiere a vyšlo rozsudok, že to manželstvo je neplatné. Dokonca bolo uznané v 2 bodoch, že to je neplatné a bol som uvoľnený z toho zväzku. A môžem povedať, že ak som to prečítal, ja som cítil, že zo mňa je sňaté bremeno. A že znova som mohol byť slobodným človekom, že vlastne to manželstvo bolo nulitné. A prešlo, neviem, rok a pol a začal som vzťah už v rámci spoločenstva. Som mal priateľku a mohli sme sa zobrať. Ja som mal 44 rokov, ona mala 40. A teraz máme 2 veľmi pekné deti a žijeme sviatostné manželstvo. A že Boh to dal. A že ja vidím, že v dnešnej dobe, že aký problém je vôbec otehotneť, že často mladí ľudia nemôžu mať alebo nemajú deti. Ja mám 2 nádherné deti, ktoré mi tam behajú a prinášajú života obrovské výzvy. Ale som vďačný Bohu, lebo takisto som sa naučil v tom chodiť, čo sa týkal spoločenstva, alebo kvázi ako zasveteného života, plnému danému do služby. A ja som mu vďačný, že mi dal ešte takúto veľkú výzvu. Že pre mňa to je obrovská výzva byť otcom, byť rodičom. Ale z druhej strany som veľmi vďačný za toho Bohu, že veľa sa učím cez moje deti. Veľa sa učím o ňom aj o sebe. Že jak je byť niekedy náročný byť otcom, ale takisto je, jak to je náročné aj pre tie deti, pri mne niekedy. Takže Boh robí nemožné veci. A chcem vás pozbudiť, že buďme vytrvalí v tých veciach. Ja stále hovorím, že ja nie som najlepší v tých veciach, ktoré viem robiť, ale ktoré obdarovanie mám. Ale bol som vždy taký, že keď ma povolal, tak som povedal, že áno, idem. A že Boh to požehnal. Že buďme vytrvalí v tých veciach, lebo každá veľká vec sa skladá z malých vecí. A keď som vytrvalý v malých veciach, Boh nám vždy bude dávať väčšie a väčšie. A môžeme vrásť aj v tom pomazaní, aj v tej službe, ale takisto môžeme byť požehnaným aj pre druhých. Že je dôležité vedieť, aké je to moje obdarovanie, zistiť, čo mi Boh dal a jednoducho dávať to dispozícii, dávať to do jeho rúk, dávať to spoločenstvu a na budovanie jeho kráľovstva. Lebo s tým budeme aj my zažívať najviac požehnania, lebo tam sme najsilnejší, ale takisto aj s tým budeme žehnať aj druhým, ktorým slúžime. Takže toto by som chcel na záver vám prijať a pozývam Michala. Ďakujem vám pekne, Štefan. Chceme to zakončiť modlitbou, ktorú chceme, aby nás posunula ďalej, aby to, čo sme tu dnes zažili, alebo teda ešte zažijeme, alebo zažijete, aby to nebolo len pekné stretnutie. Pekných stretnutí sme už mali dosť v živote. Potrebujeme stretnutie, ktoré nás bude meniť. Alebo teda bude meniť náš život, alebo bude meniť to, ako náš život potom bude vyzerať. Takže verím, že aj dnešný deň
aj potom, neviem, či o mesiac, či presne, kedy to bude, znovu to bude stretnutie, ktoré nás bude meniť, niečo konkrétne. Takže vás chcem teraz pozvať do modlitby kratučkej, aby sme sa otvorili Bohu práve v tom, lebo aby sme Bohu dovolili, aby nám pomohol kráčať vytrvalo, prinášať tú obetu. Pane Ježišu, ja ti veľmi ďakujem, že nás máš všetkých rovnako rád. Že nie je nik, koho by si mal menej rád. Ďakujem ti za to, že každého jedného z nás miluješ úplne, maximálne a bezpodmienečne. Odovzdávame ti dnes všetku našu službu, odovzdávame ti naše predstavy, odovzdávame ti naše očakávania a prosíme ťa, aby si do našich srdc vložil tvoje očakávania, tvoje predstavy. Otvárame ti naše srdcia a takisto ti otvárame aj našu službu. Čokoľvek ňou je. A vyznávame ti, Pane, ty konaj svoje dielo. Ty konaj svoje dielo. My túžime prinášať ovocie, ktoré zostane. Pane, odovzdávame ti naše vôle, odovzdávame ti našu silu, odovzdávame ti naše chcenie a túžime prijať tvoju silu. Túžime prijať tvoj oheň, túžime prijať tvoje vedenie. Pane, prosím ťa, zober z našich životov, z našich myslí klamstva. Klamstva, ktoré nám hovoria, že to, čo robíme, je bezvýznamné a nedôležité. Zober z našich myslí a z našich životov porovnávania, ktoré hovoria, že ten druhý to robí lepšie ako ja a preto nie som dôležitý. Zober z našich životov toto klamstvo, že nie sme dôležití. Že nikomu nebude chýbať, keď to prestanem robiť. Prosím ťa, zober toto klamstvo. Odovzdávame ti ho a kladieme ti ho na oltár ako obeť. Ako obetu chvály. Odovzdávame ti všetky tie klamstva, ktoré sme si už tak zalúbili. Ktoré si už tak chováme možno na srdci, lebo sme sa s nimi zidentifikovali. A túžime prijať tvoju pravdu. Len tvoju pravdu. Že tvoje myšlienky sú myšlienkami pokoja a nie súženia. Že pre našu službu a pre náš život máš budúcnosť a nádej. Prijímame túto pravdu dnes pre seba. A prosíme ťa, aby si nás viedol aj v následujúcich dňoch a odhaloval nám klamstva, ktoré nás berú preč od teba. A vložil do našich srdc pravdu, ktorá je radosťou, ktorá je silou a mocou pre to, čo si nás poslal konať. A modlím sa ešte špeciálne za niekoho, kto má veľmi silný pocit, že si úplne nedôležitý. Že si nedôležitý, neviem, či to je v tvojej práci, alebo v službe, alebo v tvojom spoločenstve, alebo v rodine, neviem. Až máš pocit, že si úplne nedôležitý a že nikto by si nevšimol, keby si tu nebol, alebo nebola. Akokoľvek toto klamstvo prišlo do tvojho života, neznamená to, že si zlý človek. Ale dnes sa ho môžeš rozhodnúť pustiť a povedať, že sa ho zriekaš. A že prosíš, aby ti Boh povedal pravdu o tebe.
A to klamstvo sa ti možno pripomenie. Zajtra, pozajtra. Ale znovu a znovu môžeš urobiť to isté. Môžeš povedať, odmietam ho. Odmietam ho. Pretože to klamstvo ti neprináša nič dobré. Nič, čo by ťa budovalo. A nechaj dobrého Ježiša, aby ti povedal pravdu o tebe samom. Ďakujem, Pane, že tak chceš niekomu povedať, že poznám ťa po mene, že si môj. A že dielo, ktoré som započal v tebe, že to aj dokončím. Že som Bohom nádeje, lásky. Že moja vôľa je nad tvojou vôľou. Že poď a nasleduj ma. Ja ťa nikdy neupustím. A nikdy som ťa neskúšal, nebudem ťa skúšať na tvoje sily. Ja som verný. Pane, ja sa modlím ešte aj za naše mysle a spútavam každú mysel v tvojom mene pod vládu Ducha Božieho, aby vládol v našich mysliach tvoj duch. A sa modlím proti hradbám bariéra v našich mysliach, aby padli. Aby nebo bolo otvorené nad nami, aby tvoja milosť pretekala. Pretekala do našich srdc, premieniala naše srdce, obnovovala naše srdce. A zlá sa modlím za otcov, za ich navrátenie ku tebe a takisto aj navrátenie ku synom ich srdcia má opačne. Ja sa modlím za obnovu otcovstva a vzťahu so synmi a dcérami. Aby vo vašich rodinách a vo vašich vzťahoch sa začalo niečo nové rašiť. Aby rodina sa dokázala zísť pri jednom stole, v jednote. Aby otcovia boli mužmi modlitby. A kde nie sú, alebo sú vzdialení, aby sa Boh dotkol týchto otcov cez ich synov. Aby sa diali divy a zázraky v týchto rodinách. Aby mohli zažívať požehnanie, pokoj a radosť. Amen.